ráno ľudia. Ja nemám hlas. Super. Čo som vám chcela povedať je, že máme tu 6. decembra. Jupi! Super. Fakt. Úžasné, že nemám hlas. A u nás na 6. decembra proste deti majú v čižmičke prekvapenie, takže ideme sa pozrieť teda na nich. Že ako budú reagovať, idem ich zobudiť a uvidíme, čo pôjde na to, čo majú v čižme. No čo si tam mal? A teší sa? A ešte čo tam máš? Čo tam ešte máš? Teraz nie, čokoládu, lebo ideš do škôlky a budeš papať tam. Haló? Haló? Kocku? A teší sa, čo si tam dostal? A ešte čo si dostal? A čo tam máš? Joj, môj chorú. Také si dostal? A bol si poslušný? Veľmi. A v škôlke čo budete ešte dostávať? No. Idem. Takže máme po Mikulášovi, deti sa aspoň trochu tešili, že dačo dostali. Ja idem rýchlo umývať zuby, obliesť sa a odniesť ich do škôlky. A potom, neviem, potom asi pôjdeme do drogerie na plienky. Pozrieť sa do centrumu na chvíľku a potom budeme doma kvôli môjmu hlasu a ešte budem musieť ísť asi do lekárne na nejaké kvapky alebo sirup alebo neviem čo na hrdlo, lebo ma totálne boli a ako môžete počuť, tak som bez hlasu, takže budem musieť ísť do lekárne. Veľmi sa mi nechce, ale čo už. Pred chvíľou som prišla z mesta, bola som na plienke a na lieky. A foťak som nechala doma, lebo behať po meste s plienkami a s liekmi a so všetkým tým, a ešte s veľkým foťakom. Keďže malý robí zlé videá, môj starý Olympus robí zlé videá, no môj priateľ Olympus robí zlé videá, tak som ho nechala doma. A behať s veľkým Nikonom, to je tiež proste záťaž. A ešte k tomu mať malé dieťa v buginke a plienky a lieky cez seba a kabelku. Takže radšej som nebrala foťák, takže to nemám natočené. Ale vonko je naozaj krásne, je zima. Neviem koľko stupňov, určite tak kde minus 10 aspoň bude. Je zima, ale všetko sa tak krásne sfarbilo do siva a biela a tráva úplne vybledla. Je úplne, že do siva. Niekde je taká vojenská zelená kaki, na Laborci sú kačičky, veľa kačiek je. Takže počítam s tým, že cez víkend by sme mohli ísť teda krmiť kačky s deťmi. Na čo sa veľmi teším. Laborec je pomaly už zamrznutý, ale ešte by som to neriskovala. Málo ľudí v meste, čo sa čudujem, lebo väčšinou je veľa ľudí. Ale dneska je málo ľudí v meste a všetko je tam naozaj krásne, premenilo sa to na tú zimnú krajinku. Takže veľmi sa teším, že už konečne nastane zima. Dúfam, že už napadá konečne aj sneh, lebo ten sneh naozaj už chcem. Chcem sa zguľovať a sankovať s deťmi, ale je zima. Lenže nie je žiaden sneh. Takže dúfam, že do víkendu napadá sneh, aspoň po kolena, je mi jedno, že nebudem ja ani deti v snehu vidno. Hlavne, že sa vyšalíme poriadne, aj keď som chora, tak kvôli nemu už len pôjdem vonku. No a ešte čo by som vám povedala, že teraz čakám vlastne na kuriéra, pretože má priniesť balík, ktorý som si objednala ešte 28.11. na jednej stránke, nebudem menovať. A dnes mi príde konečne balík. Potom má prísť pre priateľa ďalší balík, takže ešte jemu musím prevzať balík.
A potom ešte mi príde tretí balík z Vetervare, ktorý musím tiež prevzať. Takže dneska by som mala mať tri balíky doma. Aj keď pochybujem, že ten pre priateľa príde ešte dneska, ale uvidíme, no, že kedy príde. Ale dúfam, že to tie dva Vetervare a ten, čo som si dala objedne 28. tak už konečne dneska príde. Takže čakám na kuriéra, idem asi dať si omietku na ksicht a potom idem natočiť video, to, ktoré som sľúbila o vianočnom liste. Prečítam vlastne môj vianočný list na svoj normálny vlog, kanál. Takže bude ďalšie nové video, čo sa nesmierne teším, lebo videá idú a idú a idú a idú a budú, bude ich veľa. A zatiaľ, neviem, si pozriem asi nejaké to video ďalšie od Zoely asi. A potom budem strihať celý deň vlogy, lebo mám tam ešte z 3. decembra na svojom vlogovom kanáli. A ešte musím 4., 5. a dnešný vlog postrihať. Takže mám čo robiť, dneska asi nebudem spať a zajtra si deti nepôjdu do škôlky. Uvidíme, čo aj jak. To je na zatiaľ, pre zatiaľ všetko a ja idem zatiaľ idem čakať na kuriéra a pozerať videa a robiť svoje videá. Takže zatiaľ, neskôr sa ozvem. Začala som jesť špagety, začala som pozerať Zoelu, dotočila som video a hádajte čo? Prišiel balíček! Jasne, hrbašia, pardon. Takže prišiel balík. Jupi. Čo vám viacej povedať, že... veľmi sa teším, lebo tam je niečo špeciálne, čo by objednal môj priateľ. Až neviem to povedať, ale proste už... dostavím to až pod stromček, ale už viem, čo tam je, lebo som si to objednávala sama. Ale on to zaplatí, takže... A nesmierne sa z toho teším. Bože, to bude rozbaľovanie. A vydržte do 24., tak to bude problém. A snad to zvládnem. Ale teším sa! Teším sa jak dieťa! Mám doma balík! Takže... Jej! Ani neviem, čo vám mám vlastne povedať. Idem do špagety a idem po deti. Mám doma balík! Takže 24. sa vám už dozviete, čo tam je. Ja už viem, čo tam je, ale som taká netrpezlivá. Takže 24. sa dozviete, čo tam je. A idem do špagety a idem po deti. Je 10 hodín večer, ja som zabudla dotočiť všetko a práve som strihala video o svojom liste Ježiškovi. Bola tu sestra, ja som bola opäť pre deti v škôlke, dostali tam balíčky a potom sme boli doma, lebo sú nervózni. A teraz spia a asi som ich zobudila. Takže dnešnému 6. decembru to je všetko. Ďakujem vám za pozretie tohto videa, tohto vlogu a my sa vidíme pri ďalšom vlogu a nezabudnite ísť na môj normálny kanál, kde si môžete pozrieť moje nové video. Majte sa krásne, želám krásny deň, večer, kedy to pozeráte. A ja idem do jesť lososa a idem spať. Takže majte sa krásne a čaute.